krížovú cestu, modlitbu o utrpení a smrti Ježiša Krista, sa veriaci modlia najmä v pôstnom období pred Veľkou nocou. Mimo bohoslúžieb sa od dávna konajú aj divadelné stvárnenia tohto príbehu. V našej relácii sme už uviedli pašiové hry v podaní cirkevného divadelného súboru z nitrianskeho Prauna z roku 2007. Nebolo to však prvé takéto predstavenie v Žarnovici. Už v roku 2002 predviedol u nás krížovú cestu detský folklórny súbor Dolinka z Voznice. Z ich vystúpenia v Žarnovici a v Kremnici vznikol zaujímavý strihový dokument, s ktorým sa môžete teraz oboznámiť. Teraz ste čistí, ale nie všetci. Tým Ježišovým slovám apoštoli ešte nerozumie. Poďte, skôr ako spolu povečeriame, pomodlíme sa modlitbu, ktorú som vás naučil. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, sveta. Narodil som sa, aby som podal svedectvo o pravde.
Nemáme kráľa, iba cisára, veď s ním, ukrižuj ho. Pilát, muž môj, nemaj nik s týmto nevinným. Tejto noci som mala hrozný sen a kvôli nemu som si v ňom veľmi veľa vytrpela. Rozhodni sa múdro, jeho život zver Židom. Aj tak som premýšľal o tom, že ho prepustím, ale oni ho chcú ukrižovať. Ja, Pontský Pilát, zástupca rímskeho cisára, odsudzujem tohto muža, zvaného Ježiš Nazarecký, na trest smrti ukrižovaním. Rozsudok bude vykonaný okamžite na vrchu Golgota. Týmto ho odozdávam do vašich rúk. Pane, tvoja krížová cesta sa začala veľmi dávno, s prvým hriechom prvým. A od tých čias trvá a bude trvať, pokiaľ trvá človek so svojou pýchou, egoizmom, nenávisťou, strachom. Ďaká ti, Pane, že so svojím krížom nesieš náš batú hriechu. Vieme, že nás nekonečne miluješ a preto nekonečne trpíš, keď odmietame tvoju lásku. Ďaká ti, Pane, že na seba berieš všetky naše bolesti. Pán Ježiš prvý raz padá pod kríž. Pane, taký osamelý si bol pod tým ťažkým krížom. Detský folklórny súbor Dolinka z Voznice bol v roku 2002 na začiatku bohatej a úspešnej sezóny. V pôstnom období pred Veľkou nocou prišla vedúca súboru Ľubica Klimanová s nápadom nacvičiť a zahrať krížovú cestu. Počas posledného februárového víkendu s Martinou Jobovou pripravili scenár. Deti potom obetovali týždeň jarných prázdnin na cvičovaniu. So zaobstaraním kostýmov a rekvizít pomohla Soňa Jančoková. Ďalšiu nedeľu, 3. marca, sa už išlo na ostro v kostole v Rudne nad Hronom a v kultúrnom dome vo Voznici. 10. marca vystúpila Dolinka s krížovou cestou vo farskom kostole svätých Petra a Pavla v Žarnovici a 17. marca vo farskom kostole svätého Františka z Assisi v Kremnici. Z týchto vystúpení bol vytvorený strihový dokument, ktorý práve sledujete. Prvý vstup z Kremnice patril úvodnému príhovoru Evy Zimanovej a Petra Jóba. Pokračovanie v Žarnovici prinieslo udalosti z poslednej večere Ježiša, ktorého stvárnil Luboš Ziman s apoštolmi. Ďalšie vstupy už boli v znamení samotných zastavení krížovej cesty, či už hraných, alebo len komentovaných. Priblížili odsúdenie Ježiša Pilátom, hral ho Ondrej Ziman. Strasti plnú cestu Ježiša s krížom na pleciach, jeho ukrižovanie, smrť a uloženie do hrobu na Golgote. Obidve vystúpenia spred 20 rokov sa tešili priazni početného obecenstva. Autorkám inscenácie a takmer 30 detských hercov sa poďakovali v Žarnovici pán farár Marcel Kubinec a v Kremnici farský administrátor Gerhard Glaser Opic. Kremnická mládež a postihnuté deti z ústavu sa odmenili hosťom aj svojím krátkým programom. A ako spomenula Martina Jóbová, naša stála informátorka o činnosti detskej Dolinky, po roku sa voznické deti predstavili s pamätnou krížovou cestou ešte v Župkove, v Hrabičove, v Horných Hámroch a v Bzenici. Pán Ježiš na kríži zomiera. Bolo to už. Nastala tma po celej zemi až do 3. hodiny popoludní. Slnko sa zatmelo, ránová okona sa roztrhla na dvori a Ježiš svolal mocným hlasom. Bože, Bože môj, prečo si ma opustil? Bože, odpusť im,
Pretože nevedia, čo robia. Pane, do tvojich rúk vkladám svojho ducha. Pána Ježiša skladajú z kríža. Zložili Ježišovo telo z kríža a kladú ho do náručia Panny Márie, bolestnej matky. Tá matka je i mojou matkou. Ona drží v náručí všetkých svojich verných synov a céry. Pána Ježiša pochovávajú. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízky. Na miesto tmy si nám daroval svetlo. Odprosujem ťa, Pane, za všetky moje činy, ktorý by som ja, človek, zradil Teba, Boha. Ďaká Ti, Pane, za Tvoju nekonečnú lásku, ktorou ma vedieš k sebe. Pane, Tvoje trpezlivé znášanie všetkých ponižovaní nám ukazuje lásku. Amen. Ešte raz veľký pozdrav pre vás.